ty si schopný za nejakú dobu veľmi rýchlo rozpoznať, že čo je mysel a čo je skutočne duša, lebo tá duša, ona ti proste nedá pokoj. Je to tak silný pocit, že sa ti zdá, že ťa zožiera svedomie. Až na takejto úrovni to je, že buď si istý, že ťa to nepustí. To je vtedy tá duša, že je to naozaj hlboké, že sa tomu nemáš ako vyhnúť. Ale hlava, keď to je hlava, tak ona ti jeden deň povie tak, druhý tak, ona si ani nepamätá, čo ti povedala včera. Ju to proste nezaujíma, ona sa chce hrať, tá mysel. Ona nemá pravidlá, ona nemá disciplínu, ona nemá pokoru. A preto sa hovorí, že jediná cesta k Bohu je cez pokoru, lebo tá mysel má všetko napodobniť, ale len krátkodobo. Čiže ty si ju za chvíľu odsleduješ, že tento pocit, ktorý sa mi dneska ráno objavil, je z duše, alebo je to mysel? Keď to nevieš, tak to nechaj chvíľku bežať. Ja ti garantujem, že keď je to v zmysle, tak ona si nájde na teba niečo iné a ty si len musíš spomenúť, že no ale však včera si chcela toto a dneska sa deje niečo iné, takže to bol ten trik a takto na to pomaly dojdeš.